Michal Viktorovič, keď sa začala prestavba, veľa sa hovorilo o tom, že v Sovietskom zväze nie je socializmus a prstom sa ukazovalo na Švédsko a iné krajiny, kde reálny socializmus údajne funguje. Dnes dochádza k návratu k myšlienke socializmu a mnohí ľudia začínajú chápať, že existujúci liberálny systém už nefunguje. A ak funguje, tak nie dostatočne uspokojivo. A v tejto súvislosti by som sa chcel spýtať, aké by mali byť charakteristiky spoločnosti a štátu, aby sme mohli dať jasnú odpoveď. Áno, toto je socialistický štát, alebo nie, toto zďaleka socialistický štát nie je. На вопрос «да, это социалистическое государство» или «нет, это далеко не социалистическое государство». Ну, давайте начнем с литературной метафоры. Začníme literárnou metaforou. Takmer všetci sme čítali Mŕtve duše. Jednou z postav je Sobakievič. Všetci jeho poddaní majú prosperujúce hospodárstva, nie sú tam žiadni žobráci, všetci sú zdraví, dobre živení, dobre oblečení a obutí. Побирающихся нет, все здоровущие, ну и вроде бы все сыты, одеты, обуты. Возникает вопрос, какие претензии к Собакевичу? A tak vzniká otázka, aké výhrady môžu byť voči Sobakievičovi? Veď z čisto ekonomického hľadiska a s prihliadnutím na vtedajší rozvoj techniky je z hľadiska spotrebiteľa všetko na jeho samostatne posudzovanom hospodárstve skvelé. Tí, ktorí sú lojálni voči systému a pracujú preň, si všetci žijú dobre a v blahobite. Je to socializmus alebo nie? Все живут хорошо в достатке. Это социализм или нет? В общем, экономический достаток, экономическое благополучие, удовлетворение пищеварительных. Hospodárska prosperita, hospodársky blahobyt, uspokojovanie stravovacích a domácich potrieb ľudí, predajom rôznych druhov tovarov, to je jedna vec. A v celku každý systém, či už kapitalizmus alebo socializmus, pri realizácii určitých politík dokáže tieto potreby uspokojovať a zabezpečovať spotrebiteľský blahobyt pre väčšinu obyvateľstva. Aspoň pre tých, ktorí sú tomuto systému lojálni. При определенной политике потребительское благополучие подавляющего большинства населения, по крайней мере тех, кто лоялен системе. Но все-таки человек – это прежде всего психология. Ale predsa len, psychológia je pre človeka prvoradá a socializmus spočíva predovšetkým v etike a morálke, z ktorých sa rodí určitý ekonomický systém. Ak hovoríme o etike a morálke, socialistická etika nebola prítomná v Sovietskom zväze na začiatku obdobia prestavby a nebola a nie je prítomná ani vo Švédsku, kde sa údajne dosiahol skutočný blahobyt pre všetkých spotrebiteľov. И не было в Швеции, и нет в Швеции, где вроде как реальное потребительское благополучие для всех достигнуто. Примерно так же и с коммунизмом дело обстоит, потому что... Rovnako je to aj s komunizmom, pretože komunizmus nespočíva v tom, že si zoberiete, čo chcete a koľko chcete, pretože to umožňuje produktivita spoločnosti. Komunizmus a socializmus spočívajú predovšetkým v morálke a etike. Коммунизм и социализм – это тоже прежде всего нравственность и этика. И главное в этой нравственности и этике, что творческий потенциал... A to hlavné, čo z tejto morálky a etiky vyplýva, je, že tvorivý potenciál každého jednotlivca je národným bohatstvom a musí sa realizovať. Presne o tom je socializmus. И если творческий потенциал реализуется, то тогда будет и... Ak sa tvorivý potenciál realizuje, nastane hospodárska prosperita. A druhá strana otázky o socializme je, že slobodní ľudia, ak vidia nejaký problém, sú schopní ho vyriešiť na základe sebaorganizácie. Свободные люди, видя проблему, способны к разрешению проблем на основе самоорганизации. Если вот эта самоорганизация эффективная. Ak táto sebaorganizácia funguje efektívne a spoločnosť je morálne a eticky homogénna, potom je to socializmus. Ak je však spoločnosť založená na princípe máme veľkého vodcu a učiteľa a čakáme, čo nám vodca povie a potom to vykonávame,
ale iba ak sa nám chce, potom to nie je socializmus, ale druh otroctva. А потом исполним, если захотим, то это не социализм. Это какая-то разновидность рабовладения. И по большому счету переход к социализму невозможен в результате социалистической революции. Prechod k socializmu ako výsledok socialistickej revolúcie je v podstate nemožný. Могут породить государственный аппарат. Jednoducho preto, že nadšenci môžu vytvoriť štátny aparát, systém riadenia ekonomiky, ale aby to fungovalo, musí sa skutočná etika v spoločnosti rozšíriť a stať sa všeobecnou. Ak však v spoločnosti začne prevládať etika Ostafa Bendera, a síce poznám 4 relatívne čestné spôsoby, ako niekoho obrať o peniaze a ctím trestný zákonník, potom je socializmus odsúdený na zánik. Jednoducho nebude. Его не будет. Ну и в СССР, в общем-то, накануне перестройки Бендер был один V из... Sovietskom zväze v predvečer prestavby patril Bender k najpopulárnejším postavám. Benderové modly stoja v mnohých mestách bývalého zväzu, takže posledné sovietske generácie a prvé postsovietske generácie si pre socializmus vypracovali len málo predpokladov. Последние поколения советских людей и первые поколения постсоветских людей, они не наработали. Они прежде всего в нравственно-этическом отношении. Predovšetkým nie sú pripravené z morálneho a etického hľadiska. Ani z ekonomického hľadiska. Plánovaná distribučná ekonomika nemôže zabezpečiť primeraný blahobyt pre všetkých, pretože, aj keď sa dosiahne primeraná úroveň kvantitatívneho blahobytu, nedosiahne sa z hľadiska kvalitatívnych ukazovateľov. Ну, если по количественным показателям будет, то по качественным показателям не будет. Качество производимой разглядяеми. Kvalita tovarov vyrábaných lajdákmi ani pri dostatočnom množstve a spravodlivej distribúcii, keď ich je dosť pre všetkých, neuspokojí spotrebiteľa. Не будет удовлетворять потребности. Поэтому социализм это совсем не плановая экономика. Preto socializmus to nie je plánované hospodárstvo, to nie je všeobecný blahobyt, uspokojovanie stravovacích a domácich potrieb. Tie sú iba doplnkom socializmu, ktorý spočíva predovšetkým v etike. Etike vzájomnej pomoci a etike nezištnosti. Прежде всего этика. Этика взаимопомощи, этика бескорыстия.